Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám dva životy, žiadnu napovedu a len polovica bodov za správnu odpoveď. Ako sa volá známa socha na jeho muža Michelangelo? Socha Davida. Ktorý z uvedených živočichov nepatrí medzi motýle? Otakárex, jasoň, splešťule. Akého materiálu sa vyrába porcelán? Kaolín. Doplňte číslo. Násobiť. Takto násobiť, takto ščítovať. 8x3 je 24. Takto je to čo ščítovať. 18 plus 6 je 24. Najslavnejší český skokan na lyžiach sa volá Jiří Raška. Toto by som chcel získať. Čo hrozí ľudstvu v roku 2484 v seriálu Návštevníci svet s kometou? Kto je na obrázku? Cézar. A posledné, vyriešiť šifru. Nebude tam jednotka, ani šeska, ani štvorka. To šeska nie. Jedno číslo je správne a na správnom mieste. Nebude tam šeska, štvorka, dve čísla. Sú správne na špatnom. 2, 5, 1. Takže môže to byť buď jednotka alebo trojka. Dáme tomu, že to je jednotka. Štvorka vieme, že tam nebude. Možná sedmička, peťka. Počkaj, jednotka nemôže byť. 1, 6, 4 nie je. 1, 6, 4 nie je. Takže z tohoto je jasné, že v strede bude trojka. V strede trojka 5, 3, 2 alebo 9, 3, 3. Peťka tam musí byť, takže 5, 3, 2. Dobre. Ako sa nazýva táto časť Kanady? Manitoba, Britská Kolumbia, Quebec. Dal by som Quebec alebo Ontario. Dám Quebec. Ontario. Quebec je asi len mesto. Čo sú to koloranty? Pigmenty, barvy, laplná. Dám to. Dobre. V ktorom štáte sa nachádza táto dominanta? New York. To je Švédsko. Karol Čapek nenapísal Noc na Kaštejne. Hlavné mesto Norska Oslo. Koľko mrkiev? Takže začíname takto, jedna, druhá, a teraz kadia, tretia, štvrtá, piatá, šiesta. Orlík, Vltava. Ako sa volá rieka v podstate Styx? Hanslik. Leto s kovbojom. Akým jazykom? Francúzsky. Stovka, co? Seriál Priatelia. Kto sa neobjavil? Meryl Streepová. Dáme toto. Meryl Streepová. Dobre, koniec.